No mňa by zaujímalo, ako by to vyzeralo na okruhu. Ja som ešte plný dojmov z veľkej ceny zo Slovakia Ringu, kde práve takéto auta jazdia. Práve sme sa dohodli, že toto auto by ašpirovalo, ty si sám spomenul GT3 kategóriu. Pozeral som, zatiaľ nie je homologované na okruhy, ale ja by som sa na tomto práve vedel na okruhu chvíľu zabávať. Toto auto aj napriek verzii Pro môže mať vzadu sedačky. To je absolútny game changer. Prosto tu môže byť konfigurácia 2+2. Je to otázka príplatku zhruba 2000 eur. A koľko to váži? Lebo ty si tak niečo naznačil s tou hmotnosťou. No tak 1950 kg pohotovostnej hmotnosti je veľa, ale to auto si treba vyskúšať. Všetci, čo to hejtovali. Dokonca viezli sme kamarátov, ktorí mali predošle GTR. Hotoví odvarení sú z toho a chcú si to kúpiť. Z 0 na 100 za 3,2 hovorí sa, ale ono to pravdepodobne bude aj menej, lebo ja by som sa vôbec nedivil, keby to auto malo aj väčší výkon ako 612 koní. Toto má stály pohon oboch náprav, plne variabilný. Toto má systém, ktorý dorovnáva náklony karosérie v zákrute. Riadenie všetkých 4 kolies. Tak ako sme pri Touringovej M5 nečakali, že dáme rekord trate, S kombíkom 2,6 2,6 navyše. tak tu sa dá očakávať, že by sme mohli urobiť rekord trate.